Máte životné poistenie, v ktorom sporíte, tak by ste mali spozornieť. Možno aj vy práve na svojej zmluve prerábate niekoľko tisíc eur. Volá sa to investičné životné poistenie. Sporenie a poistenie v jednom. Znie to síce prakticky, ale je to pasca. Tento produkt zlyháva v oboch smeroch. Nie je to dobré poistenie a dokonca ani dobré investovanie. Aj keď je to jeden produkt, platíte totiž dvakrát. Raz v správcovskej spoločnosti za správu fondov a raz v poisťovni za správu poistenia. Pritom riešenie je jednoduché. Oddelte poistenie od investovania. Samotná rizikovka vás bude chrániť už za pár eur mesačne a peniaze, ktoré by inak zožrali poplatky, si viete investovať do fondov. A výsledok, lepšie krytie, nižšie náklady a výrazne lepšie zhodnotenie. Často aj za menej peňazí mesačne. Ale pozor, starú zmluvu nikdy nerušte naslepo. Možno sa vám zhoršil zdravotný stav alebo ju máte príliš krátko. Najprv si ju treba dať skontrolovať. Chcete vedieť, či na svojej poistke neprerábate? Napíšte mi do komentára slovo poistka a ja vám ju zadarmo skontrolujem.